Ďakujeme, do diety. Fakt som si myslel, že to bolo jednoduchšie, ale úplne inak to telo zvládalo, keď mi bolo 20 a jak teraz, keď mi je proste, že skoro 30 a už sa tomu telu nechce, vieš, už je to také, že váha mi padá aj všetko, akože nemôžem povedať, že by som, že by to nešlo, len je to ťažšie, ťažšie je to na hlavu, podľa mňa. Ja mám stravu, že presne po vážení na prvé 4 hodiny, potom, že na ďalšie 4 hodiny a takto mám nasetapovaný, pak mám, že presne mám jedlo nakúpený, že čo budem po zápase do sebe dávať a tak ďalej, tak ďalej. Má to úplnú poslupnosť a keď sa mi to nejak naruší tým, že mi niekto chce niečo ujesť, tak ja už som z toho, vieš, už ma to jebe. Nechcem, takýto kúsok chcem. Nedáš? Zober si to, ty kokot jebaný! Nerob to! Takže musím proste urobiť jeden nákup pre seba a jeden nákup pre nich, lebo ma zožeru títo digiši. Ale ne, aj ho ráda piče. S odstupom času, keď sa pozerám na ten zápas s Radkom, tak mám z toho dobré pocity v tom slova zmysle, že proste dobre som sa pobil, tak ako už som spomínal miliónkrát, proste, že o to mi tam išlo. Samozrejme, však ideš tam s tým, že chceš vyhrať, ale pre mňa prvoradé ako pre fightera, že proste chcem robiť dobré zápasy pre ľudí, aby sa to páčilo. Krvavá bitka, surová, uličná, vieš, že to, čo sme si od toho sľubovali a to, čo sme sľubovali ľuďom, tak to aj bolo. Ja som proste povedal, že necúvnem, že tam budem stáť, budem sa biť a proste ukážem, že ja som väčšie bitka. Samozrejme, po zápase to tak nevypadalo, bol som proste rozjebaný celý, však krvavý, roztrhaný, ale mal som z toho dobrý pocit. Aj keď proste nevychádzali mi tie veci, ja som mal taktiku nastavenú úplne inak, lebo tak chcel som proste, čakal som, že on do mňa bude stále tlačiť a ja proste z kontry budem na neho robiť určité veci. A skončilo to tak, že proste ja som tlačil, vieš, a to mi zažralo kondičku, lebo strašne veľa som minul, vieš, že napríklad, že z 10 úderov 6 išlo do vzduchu, vieš, a to ať chceš, nebo nechceš, to ti bere kyslík, takže to ma vycúcalo. A potom proste už to bolo také, že cítil som, že nevládzem, že on proste bol na tom kondične lepšie, ale do poslednej chvíle som tam bojoval, vieš, že to bolo pre mňa primárne. A nič, to je celé, no. Akože bolo po zápase, som bol rozjebaný, kokot, som mal rozkopané nohy, lebo furt som sa snažil rozkopať na spodok. A on tam furt pchal tela, tiež pícaté, tý kokos, tak som si 50 krát, ja som si nenakopol ho len tak ani raz. Vieš, ja som toho názoru, že nikdy sa nemôžeš zapáčiť všetkým a každý si nájde na tom svojom fighterovi niečo, čím sa ti páči, čím ťa nejakým spôsobom akože zaujal. A ja som typ človeka, čo toto že nikdy nehrá, vieš, že ja som proste, ja proti svojmu superovi nič nemám. Ja som vždycky nestranný v tom slovo zmysle, že beriem ťa ako super a díky tebe mám zápas, uznávam ťa, rešpektujem ťa. Mne nemusíš veľa pridať k tomu, aby som sa nasral, alebo že aby som si ťa nejakým spôsobom znepratelil. Takže ve chvíli, kdy do mňa začne skákať, tak už je to pre mňa osobné, vieš, a už to beriem, že tak dobre, tak poďme teda do toho na ostro, vieš. Ale napríklad, že ja mám extrémne rád tie veci, že sácačky a strkačky a neviem čo na vážení a potom ti chce podať ruku. Vieš, tak na čo? Tak na čo si teraz do mňa skákal kokot, keď teď sa chceš kamaráti? Jebe ti. To je, vieš, tak keď už hráš formu, že si teda bitkár nebo tvrďák nebo neviem čo, na čo to robí tí ľudia, tak to hraj do konca, ty kokot, vieš, a po zápase jasné.
dajme si respekt, pretože ne, ale to je to, že niektorí tí chalani to robia podľa mňa, aby mali peknú fotku na Instagrame, aby si proste sa ukázali, že jasné, kokos na sterna, oni si ti to ukázal, ale vlastne to tak nemyslia, vieš. A to ja neviem. Proste do mňa, keď už ideš čelo na čelo, tak koko ti ruku nepodám, vieš, na čo. Chalanisko, nebo teda tento pán, čo mi vlastne zadovážil toto auto, tak dá sa to nazvať, že akože je to môj sponzor, ale ešte predtým proste, než bol môj sponzor, tak sme sa poznali ako ľudia normálne a extrémne sme si sadli, ja ho mám proste jak tatu úplne, že keď som niečo potreboval sa aj poradiť, nebo niečo vždycky mi pomohol, poradil fakt, že taký dobrý vzťah máme podľa mňa spolu. A vlastne potom sa z toho postupom času vyklubalo to, že mi pomáha vlastne v príprave a celkovo proste, aby sa ten fighterský život mal nejaký ľahší, lebo však predsa len nie je to úplne jednoduchý v dnešnej dobe sa uživiť tým športom. Ale ak vidíš teraz napríklad, že auto mi požičal, vieš, že proste, že keď môže, mi pomôže, ale hovorím, my máme dobrý vzťah, že na obedy chodíme spolu a proste čo sa dá, takže mám ho rád, je to týpek úplný, hlavne vieš, že proste už je fakt staré gáčo a furt do piči maká, každý deň má 2-3 tréningy, vieš, že nonstop, že keď není u mňa na tréningu, tak bicykluje, nebo pláve, nebo behá, ty kokos v kúse v jednom kole, je úplný satan, vyzerá to aspoň z poloviny tak, ako on, tak budem šťastný, kokos fakt, lebo tak vieš, že on proste si povedal, že bude mať nejakú strávu, máju a že neporuší to, ty kokos, vieš, úplne taký zásadový. A extrémne sa mi to na ňom páči, že je taký, proste si stojí za svojím slovom, vieš, že úplný chlap.